bratia a sestry, milí priatelia. Tak som včera rozmýšľal, či to ten pán Ježiš nemal ľahšie ako my. V úvodzovkách len tri pokušenia. A my sme ich mali 24. Všetky sme si možno neuvedomovali, ale určite viac ako tri nás oslovili a najmä tých sľubov, tie neboli tri, ale ich bolo obrovské množstvo. Nechcem hovoriť o voľbách, samozrejme, lebo evanjelium je o inej voľbe, oveľa dôležitejšej, o základnej voľbe života. Či sme pre Boha, alebo proti nemu, či iným slovom, či ideme životom s ním, alebo mimo nemu. Pričom táto voľba je síce základná, ale vôbec nie je jednorázová na 4 roky alebo na koľko. Je to voľba, ktorá sa znovu a znovu opakuje. Počuli sme aj závere toho evanjelia. Tu ho diabol opustil, prišli anjeli a iný evanjelista píše, na čas ho opustil. A to nie je vec, ktorá sa už vyhráva. My vieme, že Ježiš zápasil do poslednej chvíle svojho života a keď sledujeme zápas v Getsemanskej záhrade, vidíme znovu obrovský zápas vnútorný. O čom to však bolo tu na púšti v evanjeliu, ktoré sme počuli? Je to vlastne o hľadaní seba samého. O hľadaní, ako naplniť svoj životný cieľ. Lebo to bola vlastne vtedy Ježišova situácia. Je po krste, kde počul, ty si môj milovaný syn, tebe mám zaľúbenie. Vlastne my sme v situácii, kde sme sa vrátili k Vianociam späť, sme počuli na záver Vianoc, my hovorili o Ježišovom krste však. A toto evanjelium vlastne pokračuje hneď potom. Potom, keď bol pokrstený, počuli sme, duch vyviedol Ježiša na púšť. Začína plniť svoje životné poslanie. Dovtedy bol Ježiš v úzadí. Hej. Žil normálne, ako každý obyčajný človek, živil sa svojím remeslom a žil vo svojej rodine. Zrazu Ježiš vystupuje a chce naplniť svoj životný cieľ, dielo vykúpenia ľudstva. A ako to naplniť? O tom ide uvažovať na púšť. A tam 40 dní sa modlí a rozmýšľa. A pravdepodobne nie všetko mu je jasné. A preto prichádza k rozhodovaniu alebo k pokúšaniu, ktoré môže to pokúšenie, to vyjadrenie môže značiť aj hľadanie. Ako vlastne zrealizovať to dielo, ku ktorému som pozvaný. To nebolo všetko 100% jasné. Ježiš bol aj Boh, aj človek. A ako človek mal mnoho otáznikov, ako do toho ísť. A tak poďme na tie pokúšenia či rozhodovania za radom. Prvé základné životné pokúšenie každého jedného z nás, ktoré si nesieme od detstva, keď ako dieťa sa začíname presadzovať, je použiť či využiť veci pre seba. Hej. Ja chcem, daj mne, že to začína už od tých detských rokov a to sa nesie s nami. Používať veci pre seba a na svoje dobro. A druhý dôležitý bod v tom prvom pokušení, kde išlo o chleby, alebo o kamene, ktoré sa mohli premeniť na chleby, že ide najmä o biologické potreby. O tom je život. Dokonca aj sociologické grafy hovoria o tom, že keď sa nesplnia základné podmienky človeka, aby mal čo jesť a kde bývať, tak nemôže ísť v živote ďalej. Takže akoby toto bol základ všetkého, sa zdá. Avšak Ježiš chápe, a o tom hovorí jeho odpoveď, že to nie je len o tom, že to nie je základ. Základ je Božie slovo. Nie len z chleba žije človek, ale z každého slova, ktoré vychádza z Božích úst. A to bude základ a jeho účinkovanie. Nie sýtiť, to sa stalo dvakrát, ale hovoriť o Božom slove. A Ježiš
vystupuje ako učiteľ a učí a ohlasuje Božie kráľovstvo. Chodí z dediny do dediny a ohlasuje. A to je základ toho, ako realizuje svoje poslanie. A tu vidíme odpoveď alebo rozhodnutie po tom prvom pokušení. Človek žije z každého slova, ktoré vychádza z Božích úst a Ježiš to slovo interpretuje. On je jeho učiteľom. No a potom znovu prichádza to základné pokušenie sebectva. Ty skoč, ty ukáž, o teba nech sa Boh postará. A je trošku aj o to, ako použiješ svoju a Božiu moc, ktorú dostávaš. Či ju použiješ na svoju slávu, alebo iná. A tu vidíme Ježišovo rozhodnutie nepokúšať a v živote následne vidíme to rozhodnutie v tom, ako Ježiš koná zázraky. A to je vždy s vedomím, že sa opiera o Otca. Krásne to vrcholí v tom poslednom Ježišovom znamení. Budeme o ňom čítať, ak sa nemýlim, na 5. pôstnu nedeľu, keď Ježiš kriesi Lazára a predtým sa modlí. Ďakujem ti, Oče, že si ma vyslyšal. Ty ma vždy vyslyšíš. To nie je o tom, že ja som tu ten, ktorý dokáže všetko. To je vždy o jeho spojení s Otcom. A takto prežiť vlastne odpoveda na to druhé pokušenie i tam, i v celom živote. A všetky zázraky, ktoré robil, všetky znamenia Ježiš konal pre druhých. Nie pre seba. To je jeho životné rozhodnutie. Som tu pre nich. Ich učím a im robím dobro. So všetkým, čo so všetkou mocou, ktorú som od Otca dostal. No a ne, to je výborné, lenže základná úloha má byť vykúpiť ľudstvo. Získať ľudstvo pre svoje dielo. A tu prichádza tretie pokušenie, ako sme počuli, že to tak ľahko môže ísť. Stačí, keď sa mi budeš kláňať, ja ti všetko dám. Ale Ježiš odpovedá, nie, kláňať sa budeš iba Bohu. Veď je to o jeho sláve. A na rozšírenie jeho slávy som prišiel. A naopak, prišiel som ľudí vyslobodiť z moci diabla. Čiže radikálne odmieta sa, že až najradikálnejšie, ako to spomína svätý Matúš, vtedy mu Ježiš povedal, odíď. Lebo je jasné, kto je na prvom mieste a koho tu prezentuje. Otázka, kto bol pri tom pokušení a zdokumentoval to? Nikto. A všetci, alebo väčšina biblistov uvažuje tak, že Ježiš o tom pokúšaní a o svojom rozhodovaní, ako realizovať svoje mesiášske poslanie, rozprával svojim apoštolom. Aj svojim učeníkom hovoril o tom, že i sám musel veľakrát prejsť zápasom. Aj sám musel hľadať riešenia ako. A v tomto smere rozprávanie a zdieľanie sa aj s týmto ťažkým zážitkom je pre nich samých povzbudení. A nielen pre 12, ale aj pre každého jedného z nás. Je to povzbudenie a ukázanie, ako zápasiť, ako sa rozhodovať a kde sú kritéria nášho rozhodovania, životného rozhodovania. Sám som to prežil relatívne tesne pred kňazskou vysviackou, spomínam si, bolo to ešte za bolševického režimu a keďže bolševici chceli mať všetkých pod kontrolou, aj klérus, tak založili proštátne alebo prokomunistické hnutie Pacem Interis, ktoré vtedy fungovalo. A keď sme boli ešte študenti, tak sme dostali avízo, že treba ísť na túto schôdzu ešte ako študenti už posledného ročníka a potom nebudú problémy, že nás tej vysviacke pustia. A však niekto nepôjde, takže samozrejme to bude úplne inak. A boli diskusie na ročníku, teda čo ideme, ako sa k tomu postavíme. No a niektorí hovoria, že jednu schôdzu znesiem, budem kňazom a budem robiť, čo chcem. Lebo opačný názor,
že predsa kňazstvo nie je cieľ. Cieľ pre každého jedného z nás je naša spása. A spásu nedosiahnem, keď budem robiť kompromisy so zlom. Nakoniec ten druhý názor, chvála Bohu, vyhral. Nikam sme nešli a režim bol relatívne slabý, takže nakoniec nás v roku 1988 vysvetili bez toho. Ale ten zápas, to kritérium, že kde vlastne robiť alebo nerobiť kompromis. A kde je to Božie slovo úplne jasné? Len Pánu Bohu.